Dnes je naozaj veľká zima, ale ani tá nás neodradila od toho, aby sme išli vyskúšať ten famózny čierny burger s 23-karátovým zlatom. Poďme na to. Čierny burger posypaný zlatom. Čo to je, ako to vzniklo, ako prišla táto myšlienka? Jednoducho povedané, chceli sme street food postaviť na takú vyššiu úroveň, v podstate na najvyššiu v tomto meste, v Bratislave. Naši šéf-kuchári si fakt dali potrpieť na všetkých kombináciách. Ten koncept sme chceli mať vlastne komplet v čiernej farbe, tak sme interiér aj inventár navrhli komplet do čiernej farby. Povedali sme si, že ako ešte viac dosiahneme väčšiu čiernotu, tak sme do toho zakomponovali čierny burger, posypaný jedným zlatom. Zlato má 23 karátov a je to vlastne dôkazom toho, že sme na takej vyššej úrovni ako ostatní. Čo by si vypichol, ktoré je také, že fakt to jedlo, okrem teda toho čierneho burgera s tým zlatom, tak ktoré ďalšie jedlo máte takú fajnovečku? Celkovo náš marketing sme postavili na tom čiernom burgeri so zlatom a to trošku zakrylo ostatné jedla, čo ponúkame. Čo je na jednej strane dobré, ale na druhej strane je trošku škoda, lebo ľudia, čo tu prídu, nepozrú sa ani jedálny lístok, ale hneď povedia 4 goldy. Takže to znamená, že primárne tu chodia ľudia na zlaté burgre. A pritom tu máme úžasné stejky, úžasné wrapy. Máme tu denné menu na takej tiež vyššej úrovni. Nie je to 3,50, kde vám dajú vypražený syr s ranolkami. Ale fakt sa snažíme ísť dobou. Myslím si, že sa oplatí aj to ochutnať. Keď tu človek vôjde, tak vidí, že to nie je len taký obyčajný podnik, ale že tak prepracovaný do každého detailu. Dali ste si na tom veľmi záležať. Bolo to náročné? Trvalo to dlhšie obdobie, ale vlastne oplatilo sa, lebo ľudia to vedia oceniť. Keď vidia aj tie obrandované príbory, vidia tú hviezdnú oblohu, sú v nemom úžase a to nás veľmi teší. Myslíš, že nemajú ľudia predsudky vojsť do tohto podniku, keď vedia, že tu ponúkate burger s 23-karátovým zlatom? Možno sa toho trošku boja, že koľko za to zaplatím? Ako máte postavené napríklad ceny? Presne toto som si aj všimol, že ľudia, keď započujú, že je tam reálne 23-karátové zlato, si povie, že koľko to musí stať. Ale keď si predstavíte tú vlastne pridanú hodnotu za tým všetkým, čo sa týka nášho úžasného stafu, máme fakt pánov čašníkov na vysokej úrovni, ďalšie obrandované veci, celkový vlastne servis, jak to vyzerá, jak sa tu cítite, tak si poviete, že fakt to za to stojí a pritom, ale máme tam potom úplne klasické ceny, primerané, prispôsobíme to fakt väčšine ľudí, takže ľudia sa nemajú čoho bať. Ja som prehovorila pána majiteľa, aby mi dovolil vojsť do kuchyne a pozrieť sa, ako to vyzerá príprava týchto burgerov. Ale teda okrem burgerov tu pripravujú aj iné špecialitky, ktoré sú to? Stejky, wrapy, máme rebierka, krydielka, rôzne druhy burgerov. A máme aj vegetariánske jedla, napríklad vegetariánsky burger, ktorý sa pripravuje z halumi syra. Príprava stejkov a mesa. A potom pripravujeme menička, ktoré robíme každý týždeň niečo iné. Robíme to z čerstvých surovín, nepoužívame nič mrazené a vyberáme si kvalitné meso. Takže chcete v podstate dať ľuďom to najlepšie. Áno. Takže dúfame, že aj mne dnes večer pripravíte ten najlepší burger. Určite áno.